Ahojte dušičky, srdečne vás zdravím, vítam vás pri tarotovom čítaní z Tinkerbell. Dnešné tarotové čítanie je všeobecné, kolektívne a taktiež nadčasové, takže kedykoľvek na túto správu natrafíte, je ten správny čas. Takže poprosme predkov, anielikov, spirituálnych sprievodcov, nech sa spoja s vyššou silou. A nech nám pošlú rady a správy, čo potrebujeme vedieť. Už ste toho veľa urobili, preto, aby ste dosiahli svoje ciele. Keď ešte nevidíte nejaké výsledky, tak nezúfajte. Tie semiačka už sú zasiaté a vy len nesmiete stratiť vašu vieru. Cítim, že veľa z vás sa izoluje a šetrí si peniažky, aby mohol dosiahnuť tie svoje ciele, ale takisto veľa z vás sa izoluje kvôli tomu, aby ste sa mohli pozrieť viac dovnútra, áno. A hľadáte pravdy a taktiež na veľa nových pravd prichádzate. Taktiež cítim, že rozmýšľate o niekom, ktorý je vám srdcu blízky. A rozmýšľate o tom, či vôbec investovať do tohoto vzťahu. Vôbec nie ste si istí, či to má zmysel, aj keď v hĺbke duše cítite, že je to vaša spriaznená duša, že niečo vyššie vás k sebe priviedlo, ale tento vzťah má iba potenciál a kroky v tom vzťahu, áno, posun v tom vzťahu je veľmi pomalý, takže preto asi váhate. Pomaly sa tam dejú zmeny, áno. Stále to stagnuje na tom istom. Či už iba spolu randíte, alebo si iba píšete, áno. Tá druhá osoba nerobí žiadne kroky vpred a vy kvôli tomu neviete, či vôbec máte urobiť krok vpred. Máte štvorku pohárov, cisár, slnko, mák, päťka mečov a voz, veľké arkány, 4 zo 6 kariet. Áno, pomalé zmeny, ale tak to má byť. Niekto si prechádza naozaj veľkými zmenami v živote a naozaj, aj keď túžite po tom najväčšom šťastí, áno, vidím, že zostávate dovtedy single, slobodný, až pokiaľ nepríde tá práva spriaznená duša. Áno, o nič menej sa neusádzate, tak to má byť.
v živote sa vám veľa toho stalo, aj veľa nepríjemných vecí, veľa ste z toho stratili, takže si už dávate pozor a máte zdravé hranice. Áno, odmietate ľudí a čakáte na svojho cisára, pretože vy už chcete byť v živote iba šťastní. Áno? Už viete, že vy ste mágovia, že vy si tvoríte váš život, že vy si tvoríte vašu budúcnosť. A takisto aj viete, že máte všetko na to, všetky nástroje na to, aby ste to najväčšie šťastie a aj tú spriaznenú dušu toho cisára mohli stretnúť a mohli pritiahnuť do svojho života, len všetko je iba v potenciáli. Cítim, že buď počúvate názory druhých a čakáte na ich povolenie, že to, po čom túžite, aj oni vám povolia, že je toto správne. Ale vy naozaj nepočúvajte názory druhých, naozaj si rozmyslite, čo chcete, po čom najviac túžite a choďte si za tým. Áno? Vaša intuícia je presná, áno, vaše emócie vám ukazujú cestu. Áno, tu máte mesiačik, ktorý je smutný, ktorý sa usmieva a vy poznáte natoľko seba, poznáte svoje aj tmavé stránky, aj svoje dobré stránky, máte tieto dve opozitné, by som povedala, aj tento muž, tento voz vedú tieto monstra, alebo ako tak, áno, ale on ich má pod kontrolou. Vy máte pod kontrolou seba samého a viete, čo chcete, tak si za tým choďte. A naozaj si môžete manifestovať s týmto mágom naozaj všetko, po čom túžite. Aj tú pravú lásku, aj to rodinné naplnenie. Áno, takže robte to, čo doteraz, odmietajte tých nepravých, počkajte si na cisára, vy ste mágovia, nepočúvajte názory iných, vy viete, čo je pre vás to najlepšie a choďte si po to. Vy si všetko zaslúžite. Prajem vám všetko dobré, opatrujte sa, buďte zdraví, šťastní, milovaní, láska a svetlo. Vaša Tinkerbell. Pa!